Takže vítajte ľudia u ďalšieho meteorického videa. Dneska to fakt musím točiť po tretíkrát. To je jedno, ideme posiehať. Neviem o čom to je, jediné vieš, že to bola Subnautica. Akno Words Creature Metroland. Zlož neznáme sa. Launch in 3, 2, 1. Ako polovičku by som vedel preložiť, ale polovičku. Ono to vybuchlo. Počkaj, čo je? Čo to vybuchlo? Vybuchla elektrárna. Čo? Budova. Zemi sme, ja neviem, kde sme. Neviem, na orbite Zemi sme. Neviem, kde sme ľudia? Nepíska v ušiach? Odkedy? Otvor to! O. Keby tu je gas mask, chápeš? Uhasí. Ohnie. Čo je za lištu? Tylka? You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one direct Sorry. to keep you alive on an Čo alien mám world. dneska v Please plánu? refer to the data bank for detailed Dneska survival advice. som chcel Good luck. opraviť tento mobil. A práve preto sa ideme pozrieť hore. Sme na mori. Či? Kde sme? My sme na mori, ja neviem. Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Čo je, vyzerá to ako Life hry. signs detected. Nie sme asi v mori. Sme v mori vôbec? A nie, v mori nie. To by na čo išla taká veľká loď? Čo, šrot z našej lode? Alebo čo, neviem. To čo je, vyzerá to ako mozog. Chápenec, to čo je, nejaký kameň? Kamenos. Ešte počkaj, ja chcem nájsť ďalší vápenec. No tak asi v mori nejsme, no. Bo kde sme na planete? Oxygen. What? Určite každý vás sa teší na letné prázdniny. Budem sa niečo snažiť vymyslieť a možno vydrží Subnautica. Copper is an essential component of all powered No equipment. tak to asi v Your mori nejsme. probability of survival has A just to čo vyzerá, increased to ako má gas unlikely, mask? but plausible. Kepeť? Oxygen. Ja som nevyšiel von a proste centimetr alebo metr na to vodou. Jaj, ja som to slákol, že prečo mi nefunguje zvuk. Čo sme tu nazbrali nejaký šroty, vyzerá to jak stroj. Že ako si toto je raketa vložená a toto je ten držia. No asi opraviť ten modul nebude ľahké. Dúfam, že to nie je reálne. Čo je? Čo je to? Edge. Kde nemá to? A titánov z toho kovovou šrot. Kovový šrot? A nie z kovu, není titán. Titán je z titánu. Titán. Čo je krmené? Neviem, krmené z nejaké sú to. Máme miliardár s titánmi. Koľko mám tých titánov? Bože môj. New blueprint acquired. A
máme aspoň väčší New kyslík. blueprint acquired. To čo je? Ja to zase dostanem potom. Ja už neviem, kde mám ísť. Naposledy som to ale bez točenia, som nemal, tady som nemal ani kanál tuším. Nie, mal som kanál. Nie, nemal, či? Si nepamätám. Neviem ľudia, neviem, či som mal tedy kanál, ale... Nie, áno, mal. Nie som mal kanál, lenže ja som to ako... Tupec nenatočil. Nie, pretože... No to by som nevedel ani strihať, tedy som vedel tak zostrihať, že som vyputal. V tej dobe, keď si vedel zostrihať video, si povedal. 30 seconds. Už má ten kyslík, ale že už mi vytáča na ten kyslík. Také otrávne. Vidíš, teraz keď mi padne zlato a už mám plné miesto v inventári. Oxygen. To je efektívnejšie. Máme hľadať nejaký striebro, ja to nebude asi v tom vlaku. Predpokladám. Čo je? Ďalší šrodar, ja už to fakt nechcem zbierať. Koľko z titán som robil? Strop. Čo je? Nejaký ufanský krokodil, neviem čo to je. Čo je to, ľudia? Teraz sa ešte niekto zahľal, že čo sa zrobí. Môžete mi niekto prosím vás vysvetliť? Nedajme si 30 seconds. Odkedy je v mori soľ? No tuto by to mohlo byť, prosím. Nie! Musím hľadať takú striebornú blbosť. Ja som perfektne zazničený. Ja to nechcem natiahnuť na 10. By sa už nikto nedopozeral. Prečo nefunguje zvuk? Musím sa to trošku stočiť, lebo bolí krk. Trošku si byť. Kde to zmizlo? Tu je výhľad. Zlato! Silver-based wiring, its an essential component of many habitat modules. No padáme hore, ale že padáme. Vraj som počul, že keď mi dojde oxygen, tak všetky veci, čo som získal, polovička tých nových, čo som teraz získal. Ešte potrebujem na to dvakrát sklo, ale sklo neviem, jak sa robí. Jak sa robil sklo? Počkať. Z 2 remeňov, áno, z 2 remeňov. Sorry, že som pri mikrofóne, ale proste nemám sa jak nastaviť. Sedačka je strašná. Ďalší striebro! Blim. Prídem na zem a predám. Normálne, že predám. Bude činčik, blim, zlato. Zlato, dostane miliardy na účet. Jaké by to bolo byť... Ľudia, čo by ste robili, keby dostanete 1 000 000 eur? Čo by ste s ním urobili? Ja by som si kúpil najlepší počítač na svete. Kúpil by som si k nemu Spidermana, Subnautiku Below Zero. Kto nevie, čo je Subnautica Below Zero, je to proste druhá verzia. To je na Below Zero ako... Proste v snehu, Subnautica v snehu. Do kyslíkovú pompu potrebujem nejaký kremeň, ale kremeň neviem, nenájdem asi v jaskyniach. Jo. Jeden kremeň je koľko?
detecting sulfur deposits in Tu the mi naskladá local teraz, cave keď dojde, tu systems. mi nemôže dať Sulfur is an essential component of the Schytal. repair. Ešte teraz skvělý. Čing, čing, blink, blink. Peniaze budú. 30 seconds. Rýchle 30 sekúnd. Som, že do Subnautica. Fú, chcem by ste video z Bravo Stars. Keď dáte, ja neviem, moci koľko lajkov, keď už bude viac ako 2, tak moci proste Bravo Stars. Len ako, neviem. Dá sa vôbec Bravo Stars točiť? Ako na PC? To asi nie. Či? Nie, Bravo Stars je. Bravo Stars iba na App Store. A Google Play. 2 čing čing, blink blink. Potrebujem posledný kremen nájsť. Nehovorím, že posledný kremen nemôžem nájsť. Ale ono, ja mám plný inventár. Yes. Dobre, máme kremen. Už sme kompletne vybavení. Poďme ešte jaskynu síru. Jaskynu síru nemám. Poďa, kde zoženiem jaskyňu síru, prosím vás? Jaskyna... Áno, v jaskyni. Proste budem bádať jaskyne a hľadať ich. To zase nebude tá noc. Jaj. No práve, že v noci to je najhoršie, nie jak v Minecrafte. Že tam proste si nastavíš svetelnosť. No, v Subnautike sa budeš trápiť. Ale keď ja dojdem, tak tie bubliny nejdu, no to je naschvál. Kde zoženiem tú jaskynu blbosť? Či čo to je? Welcome to China Airline. Kde to je? Ja tu 12 minút točím, ako hľadám jednu hlúpu jaskynu síru, alebo čo to je? Kde nájdem tú síru? Aj, ma to nebaví. Čo by som nespravil pre vás? Ide meteorit, hľadá jednu jaskynu síru a keď ju v živote nenájde, čo je to? Aha, máme limitovaný čas. Choď, ja nič nevidím. Písam, že pravdu. A ja skúsim miesto. Ja nič nevidím. 30 seconds. No 30 sekúnd, pretože zás našiel blbú jaskynu síru nervinu. Prísahám, že ja som ju raz zohnal a tak ľahko a teraz to je ťažké zohnať všetko v Subnautike. Hlavne keď je najväčšia automatika. Kokos. V živote nezapnem Subnautiku. Bože, i v ode. Kde je jaskyňa? Keď nájdeme jaskyňu a nebude tam jaskyňa síra, prísahám, ja už hrať nebudem. Kde je? Jaj, neviem, čo robí. Nesmej sa! Čo tu smeje? Zase nejaký kasmický. Nervy mi už robí toto. To je nepopísateľné, ako mám to urobiť nervy. Prísam, by som teraz rozmlátil monitor, ale nechcem platiť. Hlavne v takej tme je pekné ísť do takej jaskyne. Ešte malo kyslíka, ešte ja som to vyprdnem. Čo ja to vyprdnem.
zbieram ten titánk. Oha. Kde je A S K tvrdé I N A S tvrdé I R A. Bodka, výkričník, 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 výkričník. Oxygen. A otázka. Sorry, robím trapný beatbox. Kde je tá jaskyňa síra? Už mi to nervy robí. Ja písam, aké to nájdem, ja urobím normálne auto na šampanské. To tak svieti. Nehovor mi, že to nenájde. Kde je jaskyňa blbá síra? Hej, ľudia sa na to vykašľú. 16 minút. Toto. Viete čo, ja to strihnem. Alebo nie, ja to nestrihnem radšej, alebo nemám. Jaj, bože môj. Ja sa tu štvem so sírou, chápu? Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora. OK, ľudia, už sa na to asi vyprdnem. Ma to nebaví furt hľadať. Takže, ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber a čus.